Dobrá zpráva. Soudní lékař potvrdil, že tělo Lucie Zemkové bylo zmrazené. Ako dlho? No, čas upresněný nie je, ale zmrazené bylo krátko po smrti. A to je velmi důležitý údaj. Mm-hmm. Zásadně nám to zužuje okruh podozřivých. A i rádius, kde se může nacházet ta mraznička. No ale ak mal auto, tak ju mohol odviesť pomerne ďaleko. Ale vrah určite neobliekal obeť do plaviek, len preto, aby nás akože zmiatol. Sám Zemko, manžel obete, hovoril, že ona sa bežne v plavkách opalovala doma. To len podporuje hypotézu, že sa to stalo v dome. Alebo v záhrade, keď sa opalovala. Nekrvácala a aj to znásilnenie mohlo prebehnúť tak, že po ňom nezostali žiadne viditeľné stopy. Správa o obliadke hovorí, že nič nezanedbali. Čo je ale teda celkom logické, pretože nevedeli, čo majú hľadať. Vtedy bola iba nezvestná. Pravda. Ako sa telo dostalo do mrazničky? Ak páchateľ telo transportoval, tak potreboval auto. Naložiť ju musel cez deň, kým sa Zemko vrátil domov. Vyšetrovali všetkých susedov v širokom okolí, nikto nič nevidel. Čo ak to bolo niekde blízko? Nejaký sused, s ktorým nemala žiadnu spojitosť, takže na neho nemali ako prísť. No a to ani my. No. Počkaj, my toho predsa vieme o mnoho viac. Ak teda vylúčime, že páchateľ použil auto, dobre? Mohol to telo transportovať na fakt, že minimálnu vzdialenosť? Ja neviem, už len v nejakom fúriku by si to určite niekto všimol. Tak povedzme, že to bol niekto z blízkeho okolia. Krucinál! Telo bolo celé roky krásne schované v mrazáku. Prečo ju naraz hádzal do jazera? Niečo sa stalo. Mal inú možnosť. Jak som mohla zabudnúť? Ja tu niečo mám. Niečo tu mám. Celá táto oblasť sa ocitla bez prúdu na 3,5 dňa. Požiar v rozvodnej stanici. Za 3 dní sa rozmrazí hoci ktorá mraznička. A stalo sa to presne 10 dní predtým, ako našli Zemkové telo v jazere. Som to tu mala, ja som úplne, že... To je jasné. Nie? A potom sa zbavili tej mrazničky rovnako ako tela. Niekde ju vyhodil. V lese? Nie, nie, v lese nie. Nie, tam by si to niekto všimol, zavolal by políciu. Normálne to dali do zberných surovín, tam to nikto nerieši. Zberné suroviny. A začnite s tými, čo sú najbližšie od Zemkového domu. Mhm.